879 na výdaj 13. Dobre, dobrý deň. Dobrý, páči sa, pane. Ďakujem pekne. Čiže, toto máme X4, Landscape, kamera. Super cene. OK, čiže skúšame Insta 4K či Insta X4. Sme v Mimode a výhoda oproti X3 je, že tento Mimode točí už 4K plné. Dalo mi to šlapa, sme prepojení s DJI Insta DJI Action 2 alebo DJI Mic 2. Som popletený, mal som 10 kamier. To by sa oplatilo možno zapnúť to HDR-ko, ale 1, 2, 3, 4, 5, čiže mikrofónik máme takto na dielku. A skúšame selfiek. OK.